Čaute, sme tu pri jednej zo sérií Q&A na VR-ky. Jedna z najčastejších otázok, ktoré sa nás pýtate, je, že keď zabalím balík do stretchovej fólie, pribalujem ho vždycky o tento baliaci stolík, ktorý funguje ako stabilizácia balíka pri balení. Otázkou je, že či keď oviem balík stretch fóliou po celom ovode spolu s tým stolom, či tam nebude zbytočná vzduchová medzera a či nebude moc voľná stretch fólia. Alebo v princípe, ako vôbec dokážem stiahnuť ten balík, keď je primotaný k tomuto baliacemu stolíku. Základom je, aby fólia na tomto odvíjači bola správne napnutá. Dokážem si ju napínať jednoduchou maticou plus minus, pritláčam, uberám prítlak. To, aby som si dokázal fóliu buď to silnejšie napnúť, alebo viac povoliť. Všetko to závisí od toho, aký je samotný balík. Či je to tvrdý kartón, mäkký kartón, či je to molitán, či sú to tvrdé predmety, krabice, bedne a podobné. Teraz mám fóliu nejako napnutú, začnem prvé balenie. Spravím prvú otáčku okolo krabice, kde vidíte, teda, že mi privinie aj balík, aj stôl dokopy. Je to kvôli tomu, aby samotný balík chytil stabilizáciu a v princípe teraz to aj nemusím držať. Samotný balík, iba si ho poťahujem smerom k sebe. Ten stolík je tam práve na to, aby tej obsluhe čo najviac zjednodušil tú prácu pri tom balení. Utrhnem fóliu, vidíte, že teraz tá fólia je v podstate pod tým baliacím stolíkom. Áno, je tu troška zavesená na ten baliaci stolík, ale postupným sťahovaním a tým, že mám tú stretch fóliu napnutú, tak fólia sa krásne prispôsobí tomu balíku a nevzniká tu žiadny previs fólie, odstávanie fólie ani vzduchová medzera. Je to krásne napnuté a takto to obsluha, alebo pri ručnom balení obsluha nikdy v živote nenapne. To je výhoda strojného balenia a odvíjača s reguláciou sily odvíjania alebo samotného odvíjania toho napínania tej fólie. Ak by ste mali nejaké akékoľvek otázky, pošlite nám ich, napíšte nám ich, zavolajte nám a my sa vám k ním vyjadríme. Držte sa a pekný deň. Čaute.